čo, búhvi co, ale prežijete. V prírode si stále berem kresadlo a tampon som našiel v lekárni. Je tu teplo ako pri domácom krve. A čo som našiel? Je to praktická sviečka. Zase som našiel nejakú krabičku. Špeciálnu misku na vodu. Tento bunker je síce skromný, ale je dobrý na dážď. Čiže lepšie ako spať pod holým nebom. Je urobený z listov. A jaskyňa! Môžem sa tam vyspať! Je dosť priestranná, že som sa tam pohľadil. Ja teraz idem spať, čiže zajtra ráno.